děti mojho děsuda a toto video bude teda unboxing a budu to teda je to krásný bernardínska pena. To krásné. Budeme s ňou natáčet príbehy a tak. A potom táto azulská kobila. Tento pes je tuším z roku 2003, neviem teraz nejak tak. A táto kobila je z roku 2013. To je krásna. A dozadu. Je to krásna, určite s ňou budem natáčať videa. A ešte pri tomto videu som vám chcela povedať, že keď mi Lopeta chcela, keď si pozrieš toto video a ozveš sa mi, tak prosím ťa, napíš mi do komentáru, kedy by si chcela mi doniesť ten fanbalík, lebo furt dneska si mi povedal, že mi ho teda donieseš, ja ho tu mám furt pripravený a ty nič, takže tak neviem, neviem, kedy ho teraz chceš priniesť, to mi napíš, keď si ja ozveš na ten, keď uvidíš toto video a tak mi to prosím ťa napíš do komentáru. A to bylo asi pre toto video všetko a ahoj!